Takže vás zdravím ľudia, zdraví vás Grey a dneska tu máme ďalšie video. Dnešné video už nebude z Minecraftu, ale bude z niečoho iného. Ako ste si už mohli všimnúť, tak to bude z Far Cry 3. OK, povedal som si, že treba točiť aj niečo iné a mne tak napadlo, veď ja mám Far Cry 3, už ju mám od Vianoc a už som ju hral. A povedal som si, že z nej urobím sériu kampane, teda príbehu. Klikneme na príbeh, ako vidíte, ja už som hral, dosť často som hral. Ale my ideme na novú hru. Uložení... Fuck. Počkaj, aha, my to môžeme prepísať. Tak dajme tomu. Toto je předpsat, no to si píš. OK, čo dáme? Tak horší než malé výzve, ktoré vyžadujú za nižšie schopnosti. Akčný zážitok pre skúšané hráče. Dobre, dám si dobrodruha, ja nesom taký profesionál. Ja som už skúsenejší, ale skrátka takto to bude lepšie a navyše musím aj kecať do toho všetkého, ako budem hrať. Ale som si dať možno toho preživší, ale pre natáčanie, pre dobro toho natáčania som si dal dobrodruh. Teraz som to načíta. Takže čo tu máme? Shit. Jasné. Ne, mám zapnuté titulky. Alenka ani chvíli neveškala, skočila za ním, ani že zďaleka pomyslela blablabla. Ok, toto bude z knihy Alenka z říše divu o nejaké keci. Ok, takže máme ako také úvodné intro, alebo ako to nazvať. Takže máme tu skupinku priateľov, ktorí sa vydali na také dobrodružstvo na tento ostrov tropický, no a bavili sa tu všetko v pohodičke, hej. A jedného smutného, nešťastného dňa sa ocitli na ostrove plnom pirátov, skákali padákom, skončili tam. No a tak to dopadlo, že piráti ich zajali, no Jason, ktorého ste práve videli, tak za neho budeme počas celého priebehu hrať. Fajn, že tu máme ten zoskok, takže ešte predtým, ako budeme hrať, tak by som vám chcel povedať, že sa vám ospravedlňujem za FPS-ka, keď to seká. Far Cry 3 je strašne náročná hra na natáčanie a skrátka ešte aj najlepším sekajú FPS-ka. Tak malo by to byť okolo 20-ky. Takže tu máme takého šialenca. Tí, ktorí si všímali, že Far Cry 3 má výsť, tak tento chlapík bol aj v tej gameplay od E3, keď predstavovali hru. A toto chlapík sa volá Vás, ale to už asi viete. OK, sme tu zajatí s jedným z našich bratov, Grantom. No, niekto sa nám tu rozkričal. OK, Grant bol v armáde, takže nás tam aj dostane. Naše bitches. Ináč ľudia, asi by som nemal hovoriť dopredu, ale tento chlapík zomrie. OK, ale nebudeme hovoriť dopredu. A chcel som iba povedať, že tieto diely na túto hru budú fajne dlhé. Tento by mal byť tak okolo pol hodinky, ale niektoré budú aj dlhšie. Teraz sa v tejto hre premiestňovať. Našťastie tu niekto vymyslel taký systém, ako je rýchle cestovanie. No ja chápem, čo ten psychopat myslel, ale... ale máš škrábanec na ksichte. Mal by si dať na to mastičku Lioton Gale 100 000, to pomáha. Nepotrebujú, aby sa zmetky... Dúfam, že čítate titulky, pretože všetko hovoriť nebudem, hej. Si to tam čítate, hej. Myslím, že to 480p je vidno. OK, takže ešte sa ospravedlňujem za 480p, ale onedlho už začneme, aspoň ja začnem točiť 720p, Jack už točil, ale mám teraz troška problém s systémom a musím preinštalovať Windows a takéto veci. No pozrime na toho inteligenta. Dostal sa z toho sračet. Zabil Grant. No, teraz máme 20 fps, dobre.
musíme nájsť ostatní. Vlastne v tejto hre pôjde o to, musíme nájsť ostatných na tomto šialenom ostrove a všetky pohľadať a potom bude všetko na pohodičke. Takže asi tak. Hej, poď sem. A ináč, ešte jednu vec. Jason je strašná sračka a všetkého sa strašne bojí. On skrátka nedokáže zabiť človeka, je veľmi taký strachopúc. A že o tomto bude, to je trocha psycho tento príbeh, ja už som ho, ešte som ho ani neprešiel, tak som to prestal hrať, skôr kooperácia ma bavila, teda sa pripravte, že bude určite aj kooperácia. OK, a konečne hrajme. Toto není pekné, toto. Shit. Dobre ľudia, dúfam, že vidíte, pretože je to dosť tmavá scéna a si to vidíte, aká pekná úloha, nájdeme si nejaké súhvezdia. Ticho, hrajte karty, môžem sa pridať, hej chlapi, ja chcem. Hej, rozdaj mi nejaké karty, ne? OK, tu mám troška problém, tu ma v kúse uvidia. Fú, to bolo tesné. OK, ideme za ním stále. No som skrčený. Hodnej pejsek. Hodnej. Haf, áno. Vtipný si. Mŕtve prasce. Shit, lak. Potichu. Nesmíme si ma slepý, bitches. Počkaj na mňa, počkaj. Ináč toto troška nevychytali na začiatku. On, keď je skrčený, sa pohybuje rýchlejšie ako ja, potom je to ťažké ho dobehnúť. OK, tu sa už môžeme postaviť. Máme tu nejaké naše veci. Môžem tu zobrať? Sebe naše veci a mapu, hej, no už snažím. OK. Zoberieme si nejaké vecičky, foťáčik, mobil a mapu. Aj náš tablet samozrejme. Ten tablet sa podobal môjmu, čo mám doma. Náhodou. No a teraz si hodíme kameňom. Podľa mňa je to veľmi pekne urobené, že musíte hodiť kameň. Dobre to vymysleli. Vážne, what? Jaj, toto je hlášky, tyjo. Táto hra vyhrala v hláškach. Tie hlášky sú mega. Úžasne to spravili. A teraz to bude veľmi zaujímavé, pretože Jason sa troška pokadí. What the fuck? Sakra bože. Tak, no, nemusí si to tak preháňať. To nedám Grante. No, Jason už pustil do gati. A teraz Grant ho žiada, aby sa ukľudnil, pretože musí ich nájsť aj ostatných a už nesmie byť taký prdlajs. Daj sa do poriadku, chlape. Nejaké prášky musíš zobrať, alebo čo? Sorry. Ne. Hej, 18 FPS, to si robíš prdel. 16 dokonca. Ne, 17. Hej no. Lezieš tam už? Hej, čučíme na televízii. Čo ide, chlapi? No, vidím nejaké modré pruhy. Schovej sa v kytkách. Ako nic zlom, ale toto sa mi skôr pripadá na Marišku. Nejakú trávu. Ale dobre. Zase kameň. Bitches. Hej, už hádžem. Kde? Tam. Hodím mu do hlavy. Netrafil som. Idem, no to si píš, no pohni, neseď tu. Oni tam nebudú otočení celý deň. Mohol by som ísť vážne troška rýchlejšie. No dobre, tu už nie sú žiadni parchanti. To je naše cestaveň. Nehovor, si taký inteligentný. Grant. Toto akože mučenie, prečo bijete tých nevinných ľudí? To sa nás povie a mám sa postaviť. A zbiť vás tu všetkých?
Bohužiaľ nemám, ani pištol nemám, nič nemám. Teraz idú nejaké auta tuto. Tie drevené trávy vydržia. Veď som ticho. Pardon, musíme byť ticho. OK, takže ešte troška budeme postupovať a za chvíľu sa dostaneme na jedno miesto, ktoré túto Jasona dosť zdrví. Teraz, fajn, teraz si pozrieme mapu. Toto akože zabili, mohli tú mapu urobiť nejak krajšie, je úplne spixelovaná. A teraz? Nás... Drž ho, držím tú medzeru, ale Grant to skrátka nevydrží. Strely do krku sú bohužiaľ smrteľné. No, Grant je mŕtvý. Dobre. Je to na prd. Dám ti 30 sekúnd a když tá džungle nesežere zaživa, tak to udelám ja. Si snad hluchej. Biež, Forreste, biež. Ešte píš, že budem bežať. Šprint. Dobre. Bežíme. Dajte pokoj. Zastrelajte. Moc. Aha, to bol gun. A idú po mne psi. Pomoc. Au. Bolelo. Dvíhaj sa, hej, keď si nevšimol, tak za nami ide asi 1000 ľudí. A už tu aj vrtuľník je. Bež, pomoc. Ne, vrtuľník. Wow, slepý vrtuľník. Sakra, teraz musíme skákať, čo? Spíš? Ježišmária. Pomoc! Dobre. Tu je medveď. Preboha. Bože. Tu je medveď. Ty ho zabil. Teraz pekne, držíme rovnováhu. A les. Vrtuľník. Au. To bolí. Áno, musíme ich nájsť, ale teraz prosím ťa, utekaj. Teraz sú nad nami. A teraz si Jason zabije svojho prvého... OK, ciskame. O bože. A... Toto troška Jasona zdrvilo. To je prvý človek, ktorého zabil, takže... Ani sa ma nedivím, a ja keby som zabila človeka, by sa mi zdalo. Toto je vratký most a vrtuľník s guľometom, tak tu sa môže stať iba jedna vec. Nepadaj! Šľup. Seš, to je. Ubisoft, copyrighted. Nikto to nevidel, hej. Dobre, máme 25 FPS, jo. Nový rekord. Hral Beats of Montreal, Far Cry 3, my vieme. Teraz nás niekto zachráni. Člup, paprča, ne to tá, šic, táto. Far Cry 3. OK, takže celkového hľadiska mne sa táto hra veľmi páči, urobili ju super, dokonca od sektoru dostala plných 10. A je to úplne úžasná hra, aj kooperácia, aj multiplayer, celkom dobré celé spracovanie. Príbeh je super, vážne. Dobre. Takže načítaní. Ako môžete si všimnúť tie slova, niekedy sú vážne blbé. Nechápem. Dobre. Džungle pomlúva skrze valčíka, cestave do džungle. Dobre, ty džungla. Bež po ceste a nájdeš odpoveď. No tu nejaké keci ich šalených rakyťákov. OK, tak sa volá tento kmeň, ktorý je dobrý, dá sa povedať, a bojuje proti pirátom. Rakyťáci. A toto je jeden z nich. Tento sa volá Dennis. A to je ten chlapík, ktorý nás zachránil si z húru.
ale tak docela máš umrtvenou páži kvôli tetování. Ó, tetovanie. Ok, ďalšia vec sú tetovania, keď získate nejaké skúsenosti a budete múdrejší, tak skrátka nejakú schopnosť budete vedieť a robí sa vám tam to. A správne zjistila napravate si ten tvoj. A ne, to ne. Ok, takže tento chlapík nás vlastne postaví na nohy. Banga od žaba leba, volovka, žraloka, pavouk. Áno, to sú tie tetovania. Ok, takže tento chlapík nás vlastne dal dokopy, pretože on nás zachránil, on nám dal prvú zbraň do ruky a dokonca takú o minútku nám dá aj prachy. A za tie prachy si kúpime prvú zbraň. Starší bracha je mŕtvy, si nejde. Poď se mnou. Čo, neviem, pomôcť mi, že ty sám ospovedím te. Ejo. Aký keci zase, psycho. A sme v hlavnej dedinke rakyťákov Amanaki. I find you at the beach. Vesnica Amanaki je tady hustý, co? Na to si píš, nejaká oslava je. Víte, aký sú mega profesionálni a sú tam aj utekol. Tu utek je známko, že ptivé bytmi obrací náš prospech. Tohle jsou tví lidi. Ostrov povoláva najsnejší povolali mne obyvateľstvo rakytákové. Rakiatové, ale ja ich volám rakyťaci, lebo to je lepšie. To sú rakiati? To sú rakyťaci. Ja to je trapí. To sú kusy, co? Mohol bych mít každý. Má smysl, však patrí jediný šeně. Tady, prachy na zbraní. Tak to je ponuka. Alberto. Všecko jednou poprvé. Dobre, ber si už tie prachy, bože, si veľmi vymýšľavý. Ale si veľmi slušný. No, aspoň ťa dobre vychovali, aspoň niečo. Že máme nejaký shop zbraní, ale myslím, že troška poobzeráme, že vraj tu sú kusy. Tak tu si berem. To tu v žltom. Dobre, jak sa darí? Mama. Hej, a ja hovorím, bože, to sú tance. Zabíjate úplne, prasca. Hej, teraz sa nepodpálim, čo? Miesto Amanaki. Lol. Zabijem tu. Kúpte si v obchode pistol 1911. Ok, dobrý deň, teta. Would you like to buy? 60. Iba 60 mám, takže. Kúpiť. Dobre. Prvá zbraň, ktorú máme. Fajn. Dostaň ty vysielajú väčšie online, když budeš jazdiť zbočí od hľadí a vieš mi, že tam aj najvodanejší video, ktorá sa ti určite bude hodiť. Za tomu ja verím. Pod za mnou příteli, jo, Dennis. Tady sila čerpá z džungle. Blbé je, že v kuse sa tu iba takto rýchlo chodí. Keď dá sa to ešte šprintovať, neviem. Dobre. Ty máš takú dobrú košelu a ja takú chcem. To je tvoj barak? Zbrane zdarma. Áno, ja viem, keď odomknem tú väžu online, tak budem mať zdarma zbrane. Ja som to už robil. Áno, rušičky sú nahodže. Každá vieš pokrýva obmedzenú oblasť. Když odhalíš, dostaneš ke všem zničenia a zhalíš celú mapu. Ok, takže bude dôležité najprv starať o tie rušičky. Hej. Pretože keď dáme tie rušičky, no vidíte, blika tu na červeno. Keď to bude blikať na zelenú, bude všetko v pohode. A Denis si pomaly. Tak a o to nám vlastne všetko ide. Ok, takže tu už Denisa môžeme nechať a my už ideme. Maj sa, Denis, aby som ti strelil do ksichtu. Dobre. Ne, urobil som si srandu, ja som v pohode.
OK. Takže ideme hore. Lelele. Toto je dosť blbé. Prvý človek, do ktorého som strelil, bol môj zatiaľ najbližší priateľ. No je dobré. No, nestretneme hore nejakých pirátov. Neviem, strelil by som si do nich. Sme tu. Sú to obrovské veže. Hej, a niečo vám ešte o nich poviem, pretože keď vy musíte vyliezť na tú väž. Prvá väž je veľmi jednoduchá. Bože, od pekla, ty hnusný had. Bum, bum, bum. Čo si ten had myslí o sebe? OK, a ešte k tým vežiam. Tak, tie veže sa majú asi tak, že musíte na ňu vyliesť. Každá väž je zložitejšia a na každú to je ťažšie vyliesť. OK, takže ešte nie sme najvyššie. A keď budeme najvyššie, tak vám môžem niečo ukázať. Niečo mega. Dobre, lezieme, no je to už poriadna výška, tie zabradle nevyzerajú práve najbezpečnejšie. Ako. Nedívej sa dolu. Ja sa nebojím. Skočíme? Ty bola určite zranda. Ďalšia vec, bedne. Keď Ečkom otvoríte bednu, môžete tam niečo nájsť. Aj prachy sú tam. Samozrejme, v tejto hre sú aj prachy. Za prachy si kupujete vybavenie, kupujete si zbranie, všetko možné za prachy. Hej, určite tu sú prachy. Ďalšou vecou sú kože. OK, až za malý okamih sa tamto dostaneme. Ďalšou vecou sú kože. Z koží si môžete vyrábať rôzne veci, ako sú batohy, na zbranie, čo ja viem, lekárničky, neviem čo, blablabla. OK, takže ináč v tejto hre, späť tomu, to si ešte ukážeme potom, v tejto hre je tu 18 veží a teraz vám to pekne ukážem. Úplne všetko toto, čo vidíte, tento celý ostrov, tam všetko možné, to všetko je hrateľné. Tamto, a dokonca ešte aj tam tie vzdialené ostrovy sú hrateľné, ale teraz nie, až po nejakom priebehu hry. Tu bude hrateľné, tam je nejaká väž, ktorá nič není, nevadí. OK, takže najprv si otvoríme túto bedňu. V takýchto kovových bedňach je niečo viac. Bude ostrovovci pušky 7, takže keď nájdete kovovú bedňu, je to niečo viac, a iba na vrchole týchto veží. Dobre, konec kecov a poďme to otvoriť tak s frajerským nožikom BAM a BAM a BAM a rušička odrúcime na zem. Zapneme. Toto je pekné. Sú albatrosy. Takže tu vidíme, pokiaľ je to teraz siaha signál a za chvíľu sa nám v ľavom dolnom rohu ukáže mapka, minimapa. 25 fps, no a máte ju tam. No ešte nie. Ale odteraz už aj úspech. Vidíte tam mapu? OK, takže teraz lezieme dole. Mohli by sme takto pomaly zliezať, ale to urobíme ako mega gangstersky, ne? A vidíte, Shift, a vidíte, že keď použijeme medzeru, fajne polane, a opa! Everybody dance now, tak frajersky sa odpojím. Dobrá jízda, co? Si píš? Skade máš to akačko? Daj mne. Ukáž mi tvoju mapu. OK, tu bude tá mapa, ktorú sme mali. M-kom si dávate mapu a máte tu mapy. Všetko možné. Bez toho manky, vidíte, toto je rýchle cestovanie. Není zdarma v obchodech. Takže, dobre ľudia, takže my určite pôjdeme do akcie, ale najprv si v meste Amaraki niečo kúpime, toto je značka obchodu. Vidíš všechno odhalilo, bla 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 bla, musí loviť. OK, takže vyzerá to tak, dáme si pravým, označíme si to a tu je to, že musíme loviť, musíme zbierať tú kožu, všetko možné, hej, o to tu ide. Fajn. Keci. A už nekecaj, bože. Takže v tejto hre sú rôzne zvery, stukance, dokonca aj varany komocké. Viete, tie obrovské jaštery 3-metrové a strašne nebezpečné, ich neznášam. Majú tu jelene, psy, dokonca žraloky. A táto vec, ktorú mnohí nevedia pomenovať a povedia, že sú nejaké prasatá, alebo neviem čo, tak to má názov tapír.
z toho je tiež koža Dennis Rogers. Že takto keď si dáte escape a ukáže sa vám to tam vpravo, tak si o tom človeku niečo môžete zistiť. Od svých zdrojov som zistil, že to človek, ktorý žije narodil sa vyrastal v Liberii 18. emigroval do Ameriky se známym dôvodom nezamestnaný ako ponožky a nakoniec skončil na Rook Islandu. Takže toto bude asi Rook Island. A keď sme už pri tom, tak Jason Brody, to sme my, tak to vyzeráme like sexa. OK, takže bla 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 bla, to sú keci, hej, o mňa potrebujete vedieť nič veľa. Je to taký šalený chlapec z Kalifornie, ktorý má rád srandu, no, tak to vyzerá. OK, vidím, že tam máme ísť, ale ako som vám povedal, Lana, a to je toto, takže ako som vám povedal, tak ideme si ešte to kúpiť. OK, hello bitch. Party sa skončila, ma mrzí. General Store. Fajn, tak teraz si ideme kúpiť tú zbraň, ktorá bola zadarmo. Ostreľovačské útočné pušky. A máme tu, že STGčko sa teraz dá použiť. Nemám na vylepšenia, teda to ešte nebudem vylepšovať. Si píš. OK, a keď sme už pri tom, tak si dokúpim muníciu do útočné pušky. Mám na to a mám. Fajn, muníciu si rovno kupujem. Niečo prodať. Ináč sa aj predávať veci, ktoré nájdete. No ja toho zrovna veľa nemám. Dobre, budeme mať 25. Rýchle prodať. Ok, budeme mať 25 toho všetkého. Tam to určite vyplatí. Opica. Stoj! To dokúpem do hlavy. Ne, to je násilnícke. Mariška sa nemôže takto voľne pestovať, o tom by ste mali niečo vedieť. Musíme stať to. A nepojem po ceste, pojem rovno takto, krížom, však čo, v kuse takto chodím. Mal by som sadnúť do auta. A viete, že si ja do ňoho aj sadnem, aby som vám... vidíte to, to je málo nábojov. To som si ešte mohol dokúpiť. Sadneme do auta, nejaké žiguly, darách. Si pozriem, som ešte nikdy nepozeral to auto. Hlavní konkurencii darov byl osobne rozmachu Rogainu jeho africký citrus. V východnosti týčov vo stroje podobne by proč, pretože si vyrábali diskrétne. Bože. OK, to sú nejaké staré žiguly africké. A ideme. OK, riadenie je tu veľmi pekné, hej, mne sa páči riadenie aut. OK, a keď som už pri tom, tak ja rád jazdím hazardne. A to nebude žiadna výnimka. Man! Woohoo! Som frajersky vyskočil. OK, takže tu máme listy. Listy, ďalšia vec. Takže keď si takéto listy zoberete, ja vám to hneď vysvetlím, si z tých môžete vyrábať injekcie, posilňovacie, samozrejme na zdravie a takéto veci. Že máme tam, aké si máme zobrať, že zelené, ktoré som práve zobral, tie sú na uzdravenie. A karmínové, teda červené. Treba nám 2 kancov. Kanci, kože, dosť drastické je to spracovanie. Napustím tú kožu, fuj. Ale no, dajme tomu. Hej. Že tie červené listy sú na posilňovacie injekcie, odolnosť voči ohňu. A ešte modré listy, tie sú z vody a tie ani neviem, čo sa z nich robí. Zelené listy už máme, teraz tie červené, alebo karmínové, ako sa hovorí, zvykne hovoriť. Čo nám ešte treba? Červené máme, ešte modré. Žukance máme, Zingeber, to nás netrapí. Takže modré listy sú iba vo vode. Ukážem, ale jump. Ináč, voda celkom pekne. To spravené. Ináč ešte jedna vec na Far Cry 3 ma prekvapilo. A to je to, že nevyužíva CryEngine 3. Takže to znamená, že nevyužíva tú CryEngine 3 ale tá grafika je tak super. A keď hrajeme na nízkych detailoch kvôli tomu, pretože skrátka
Tie FPS-ka by bolo strašné, teraz máme 20. OK, a teraz... Hej, otevřeme mapu a ideme rýchlo cestovať. Takže rýchle cestovanie není vôbec nič strašné, kliknete na tú ikonu dvakrát a skrátka sa jednoducho tam premiestnite, zrazu tam budete teleport, to nazvíme. Som sa teraz úspešne teleportoval do môjho megadomčeku. Hej, všetko možné, tu spím. Ja sa zapalím ešte aj sviečky, lol. A sme zase tejto dedine. Fajn ľudia, a mne sa to vidí tak, že by sme mali ísť niekde tamto, ale mne sa to vidí tak ľudia, že my aj skončíme týmto dielom, či? A ne, ešte spravíme jednu misiu, ne? Prečo ne? Hej, čau, Denis. Takže my ľudia spravíme ešte jednu misiu. Naučím to. Fajn ľudia, takže máme tu výrobu a viete čo, ja som sa rozhodla, že toto skončíme. To vyrábanie si ukážeme v druhej časti. Takže, samozrejme, ďakujem, že si toto video sliadli. Môžete sa tešiť na ďalší diel z Far Cry 3, na ďalší diel z Minecraftu, na ďalšie hry, skrátka neviem. Samozrejme, keď sa vám video páčilo, like, môžete komentovať. Samozrejme, pokiaľ možné, tak odberajte. Odbery sa nám teraz zídu. A ďakujem, že ste si to pozreli. Takže sa majte. Čaute ľudia.